Vytvorenie cenovej ponuky v Offerise je takto jednoduché. Klikneme na Vytvoriť cenovú ponuku. Vyberieme si zo zoznamu našich existujúcich zákazníkov alebo si vypíšeme nového, pričom systém overuje duplicitu. Pokračujeme v ponuke. Ďalej si vyberieme osobu, ktorej v rámci firmy nášho zákazníka ponuku adresujeme. A pokračujeme v ponuke. Pridáme položku. Položku môžeme priamo zadať alebo vybrať z existujúcich produktov. Vyberieme kliknutím. Zadáme množstvo a prípadnú položkovú zľavu. Dáme uložiť. A môžeme pridať ďalšiu položku. Takto vytvorenú cenovú ponuku vytlačíme. K dispozícii máme viacero typov tlačových zostáv, vyberieme si tú, ktorá nám najviac vyhovuje. Takúto cenovú ponuku potom môžeme vytlačiť alebo odoslať zákazníkovi e-mailom.